Tu máme taký zákop vykopaný, kde sa bude nocovať. A Boh už na tom pracuje. Tu sú jeho nohy, kde sa stále dnu. Prechádzam 1. meter, 2. meter. A tu je Boh už v plnej kráse. Dorovnáva, vykopáva, bude sa tu spať. Pozerám, že sa tu môžu aj dvaja kľudne vyspať, je to perfektne luxusné. Teraz dorovnáva, gotiku bude robiť, strop tam bude ešte dorovnávať. Ešte klemby, bočné stĺpy pekné spraví a tu to ešte dorovná. Je tu teplúčko. Je tu veľmi teplo. No a už sa nám rosí aj objektív. Potvrdzujem, že je tu teplo. Tak, trochu vyčistíme objektív a vidíme bližšie. Čiže toto tam, Hej, aby si to mal dorovný. rovno. A túto môžem znižiť ešte? A zbytočné. Hej. Skôr by som zo stropu zobral možno. Lebo tam je mäkký sneh. Keď zoberieš zo stropu, tak ten sneh použiť a všetko dorovnať. Ako vyzeráme? Keď sa tam pôjdeš pozrieť, tak už povieš, že aký luxus. Už to zarovnáva. Dorovím. A čo je tu ako bonus spravené? Wow! No si tam ešte cedulku neklopať. Výborne, takže nočná akcia začína. Opúšťam Štefaničku, je možno, že okolo 10:30, myslím, ani nie som si istý. Chata je ešte otvorená. Takže sme dvaja na túto akciu a vlastne ako sa voláš? Zelovoc. Dobre, ja som Palo. Prespávame pod chatou a tadiaľto sa ide k nášmu zákopu. No toto sú dvere. Takže kde si ešte môžeme to dať naposledy. Takže tunak sa býva. No môžeš to posunúť. Dobre. Myslím, že by to malo stačiť. Dáme tunak na ramena, to je dosť široké. A nohy to je v pohode. Hej. Myslím, že ani nakoniec nebude treba ani zatvárať dvere. Teda aspoň čiastočne som myslel na 50%. Parťák Zelovoc. Dobre, tak idem to rozťahovať. Ja si musím ešte nafúkať túto náfučku. A rozťahnem ti to tu. OK. OK, čas. No poďme na to. Takže v prvom rade nafúkame náfučku. Náfučka je. Musím sa ešte vyzlieť, čo je dôležité, lebo prišiel som sem naobliekaný a proste nemusí byť naobliekaný. Čiže ešte mám spacák, ten idem vyťahnuť, ale ideme Zelovocovi pripraviť jeho veci. Čiže jeho karimatka. Ježiš, už teraz sa mi tu dobre leží. Ten pocit, že klaustrofóbia, že teda ten strop mám strašne nízko. Ale keď zaspím, tak si to ani neuvedomím. Dobre. Už teraz je tu naozaj teplo, čiže veci ako bunda nie je už zbytočná. Skúsim si ju dať do ruksaku. Ten ju ochráni proti nejakej vlhkosti. A ráno si ju potom znova oblečiem.
Akože takto komfortne prespávať v horách, no normálne, že ani hotel netreba. Druhá vec, že áno, stavali sme to 2 hodiny. Dobre, samozrejme ten vchod je nižšie, aby teda teplý vzduch ostával hore a vlastne vydýchaný vzduch odtekal dole. Je to prvýkrát, čo prespím takto. V snehu som už spal, to je v pohode, ako v stane. Ale prvýkrát v takomto záhrabe, alebo jak by sa to dalo nazvať. Čiže som na to strašne zvedavý. Už po chvíľke som si tu zvykol. Dá sa povedať, že ten klaustrofobický pocit ustúpil. Aj keď takto ležím, tak vidím okolo seba len sneh, ani vchod nevidím, alebo východ. A ten je vlastne dosť do jamy a ešte jama a von. Tá predstava, že celé sa to povolí a padne to na mňa, je veľký prúser. Už z toho dôvodu, že je to obrovská váha snehu a nedokážem sa z toho vyhrabať sám. Druhá vec, teda vedia, že všetci, že sme tu, ale čo z toho, keď všetci budú spať? A keď sa niečo v noci stane, nikto nebude vedieť, až ráno zistia, že čo sa deje, keď nebudeme na raňajkách. Takže dúfam, že ten sneh bude držať a je dobrý a sa to celé nerozsype. Ono by to malo byť až na tak pevné, že vlastne kto prejde hore, po tomto snehu takto udrží. Minule sme to skúšali, fungovalo to. Sú tu dosť previazané také vrstvy, že je ľadové a sypký sneh a tie ľadové škrupiny sú veľmi pevné. Už s lopatkou sme sa ledva cez to dobíjali, takže hádam to bude OK. Uvidíme, bude tu teplo, nadýchame si. Pozerám, že či už začína nejakým spôsobom sa topiť ten sneh, ale ešte nie je mokrý. Je skryštalizovaný, ale nie je mokrý, že nesteka po ňom. Samozrejme cítim tú vlhkosť. Tu už je malá kvapka. Dobre, čo urobím? Idem treba spať. Skúsim. Takže ďalšie video uvidíme. Keď príde zelovoc, tak určite sa zobudím a jak sa sem natlačí, uvidíme. OK, tak dobrú noc. Takže je ráno, niečo po 6 hodine. Parťák zelovoc už práve teraz odišiel, sa zobudil a išiel na chatu. Ja sa chystám teraz, ale sa mi nechce z toho tepla. Takže takto to tu vyzerá. Keď tu není parťák, tak tu mám veľa miesta, takže sa ľahko aj prezlečiem alebo lepšie oblečiem. Bolo tu príjemne, nebolo zima, z vrchu cítim, že je taký malinko vlhký spacák, ale to je úplne každé ráno. Je tu proste fajn. Keď som večer zaspával, tak som sa bál tej klaustrofóbie, že tu je tesne, fakt mám 10 cm od nosa k stropu, dobre 15, a kebyže sa niečo stane, alebo sa to celé pohne, tak vlastne nemám ani ako výjsť, lebo v podstate diera je dole a ja by som musel proste nejak nohami výjsť napred. Keď sme tu boli dvaja, tak sme boli tak natesno, takže to by bolo v panike, by sa nedalo nič robiť. Druhá vec, že máme krásne veľký otvor, ten sme nemali celú noc zakrytý, čiže mali sme celý čas prívod kyslíku. Kebyže strašne nasneží, tak asi nám ho ani nezasneží, ale proste by sme ho museli odhrabávať. A je to od ruky, lebo je na druhom konci. Takže tak. No a takto to tu vyzerá, no. Všetky veci mám v ruksaku, mobil mám v spacáku, aby som mohol zavolať, kebyže sa niečo deje. Tu tak mám ešte boty, ktoré si musím obúť a asi budú studené, tak na to sa neteším. Svetlo nás krásne zobudilo úplne ránko najkrajšie. Takže takto vypadá vchod. No, spacák. Takže úplne krásne bývanie. Bez hociakom prípade dá sa takto proste prespať. Ale s dobrým spacákom a s karimatkou je toto veľmi luxusné, pohodlné. Spali sme celú noc, nebudil som sa.
Čo ma prekvapilo, keď som zaspával, bohovské ticho. Takéto ticho proste Bratislava neexistuje nikde. Tiež na tej chate sa nedá také ticho, normálne až pískal v ušiach, aké tu bolo ticho. To bolo niečo úžasné. Dobre. No idem sa nejako obliecť a vyliesť. Čiže... Dobre, vychádzam von, čo je úplne super, tak vnútri je úplne kľudne, príjemne, úplne atmosféra rovnaká, žiadny vietor, zima, vyjdem von, chumelica, no chumelica nie, ale tak fúka, že dostanem do pekného prievanu. Čiže toto všetko si berem, pozriem sa ešte donútra, nič neostalo. Dostať sa cez ten vietor. No jasne. Hej. A hlavne, keď som mal toto v ruke. Keď ma to len bralo. Odkiaľ? Tu sme spali dole. Hej. Pod chatou za hrabe. No tak toto je zákop, kde som ostal celú noc. A dneska je už deň a je krásne vonku. Takto som sa zobudil. Do takéhoto počasia. Ešte to natočíme. Tak, a tu sme spali dvaja celú noc. Nádherné miesto. Dá to dokola. Čiže tunák spal Zelovoc, tak? A tunák som spal ja. Fú, ježiš. Je tu pohoda. Vonku fúka úplne divoké a tu je tak super. A hlavne, keď sa vyjde von, to je úplne nádhera. Ukážeme, jak sa ide von. Natočíme kameru dopredu. Takže. Tunak som ja a keď chcem ísť von, tak to je presne. Nado mňou je asi meter snehu. Chodba je dlhá. Tu je to krásne miesto. Juhu. Parádne tu je. No idem dnu s jednou rukou, tak o toto je náročnejšie.
Tu sa spalo. Juhu.